Príslovie "nemôžete nalievať z prázdneho pohára" znamená, že starostlivosť o seba je nevyhnutná pre zdravie a osobnú pohodu. Ak sa cítite preťažení, môže to byť znak vysokého stresu a úzkosti, čo vedie k únave, strate sústredenia, nadmerným obavám, podráždenosti a fyzickým príznakom, ako sú bolesti hlavy a svalové bolesti. Sebastarostlivosť je ako nabíjanie batérie. Zvyšuje energiu, zlepšuje pohodu a pomáha predchádzať fyzickým a mentálnym problémom. Typy a možnosti starostlivosti o seba. Fyzická starostlivosť, konzumujte vyváženú stravu, polovica taniera by mala byť ovocie a zelenina, pravidelné zdravotné prehliadky, dostatočný spánok, pravidelná fyzická aktivita, pitie dostatočného množstva vody, mentálna starostlivosť, čítanie kníh, písanie denníka, učenie sa nových zručností, emocionálna starostlivosť. Praktizujte odpustenie voči sebe, byť si vedomý svojich emócií a ich vplyvu na vzťahy, cvičenie vďačnosti, sociálna starostlivosť, investujte do vzťahov, ktoré vás posilňujú, trávte čas s rodinou a priateľmi, aj cez telefón alebo video, zapojte sa do komunity, požiadajte o pomoc, keď ju potrebujete, duchovná starostlivosť, meditácia, modlitba, trávenie času v prírode, dobrovoľníctvo, členstvo v komunite, profesijná starostlivosť, nastavenie hraníc v práci, účasť na profesijnom rozvoji, jesť výživný obed, ponechať si pracovné záležitosti na pracovisku. Starostlivosť o seba nie je luxus, ale nevyhnutnosť pre udržanie rovnováhy v živote. Pravidelnou starostlivosťou o seba zvyšujete svoju energiu, znižujete stres a zlepšujete celkovú kvalitu života.